Tak, čaute lidi, dneska vás vítam u môjho nového videa a o tomto videu tu bude, ak hráte hru Sofa Game, tak vám ukážem, ako si vystavať tú pevnosť. Tak prvé čo, keď dosiahnete level 25 alebo viacej a budete mať toľko mincí, ja už mám toto celkom, toto mám na trojke, či na dvojke, jednotke, trojke, štvorke, trojke, peťke, a to mám na dvojke a to na jednotke. A ešte toto by mi chýbalo a toto. Na všetko. Už len potom vylepšovať budem. No a ak chcete proste mať tieto tu všetky blbosti, tak prvé čo, keď budete dosiahnuť ten level a budete mať toľko mincí, lebo ja si tak myslím, že neviem, či to je tak, že že proste, keď tam, neviem, či to je zadarmo, si to vystávate, alebo za 300 mincí, alebo tak nejak. Proste, keď dosiahnete, tak dáte toto. No proste na a nie vylepšiť vám to, ale že vytvoriť, alebo také niečo. A taký oni budete mať taký, že proste budete mať taký oni, že keď ja budem mať na, ja mám na 5. Keď si dám vystávať, ešte mi toto treba, to mám dosť. To mi treba. Keď bude mať toto, bude mať na, keď bude mať to 200, tak bude mať, proste sa mi to zväčší, bude mať toto a toto. No a teraz vám to už poviem. Tak, prvé čo, proste si vytvoríte tú pevnosť, potom si dáte urobiť drevorúbačku no proste ten lom, kde kopete. No a potom len vylepšujte tú stavbu až do neviem koľkého levela, nejakých 25 levelov. Budete mať nejakých 4 milióny 25 levelov. A potom, lebo musíte mať veľa dreva na tieto tu blbosti. No tak dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Aj svojim kamošom, ktorí hrajú Sofa Game, nezabudnite to ukázať. Tak ahoj!